Vítam vás z dnešného videjka. Dneska sú v Hlohovci kolotoče a už som prišla s kolotočou domov, ale idem ešte na taký koncert. Majú taký jedný, zasi nepamätám. Mama mi to už niekoľko razy hovorila, ale zasi to nepamätám. Takže máme tu ten haul s kolotočou, čo som si kúpila proste v stánkoch. Tak. Bola som na veľa dobrých kolotočov. Bola som na reťazaku, čo išiel 33 metrov do vzduchu. Hore a tam sa točil. Bola som na Kalypse. Bola som na Twistre. Bola som na Autodrome. Proste všetky takéto akčné, čo môžem ja. Samozrejme nemôžem ísť na taká guľa, čo si do toho láhne, že ono táto strieľa do vzduchu. No to som ešte malá, na to ešte nejdem, ale máme tu ten haul. Samozrejme čo iné, chýba mi táto kolekcia Labubu, takže strašne som to chcela. Takže tu máme Stitch Labubu. Potom mi chýba táto kolekcia. A všimla som si to až teraz doma, keď som si na to obzerala. Je to fake. Lebo mi tu chýba ten spodek. A že tu nemám tu napísané Pop Mart. Proste. A tu nemám pod tých labubákov napísané mena. Takže úplne fake. Nevadí, to si rozbalíme. Potom som si kúpila takýto Stitch náhrdelník, taký pekný. To sa mi strašne páčilo. A ešte takýto korálkový náramok. Ten som strašne chcela, ono bol taký kamienkový, ale kúpila som si tento. A ešte som si kúpila taký mystery box, taký malý v papierovi. A mystery box. A mačku vo vreci. Nevedela som, čo v tom je, proste som to len kúpila. A donesiem vám to už som rozbalila, ja som sa nevedela dočkať, čo v tom je. Nakoniec veľké sklamanie, idem to pri... No, a v tom mystery boxe bolo veľké sklamanie, taký jeden prívesok, skôr pre chalanov. Zbraň. Ako fakt. Zbraň pre dievča. Robíš si srandu? Tak to bolo veľké sklamanie. Keby ste sa pýtali, prečo mám toto na hlave. Nechce sa mi v CapCute robiť tvár, proste zakrývať, lebo už ma to štve, potom nevydávam tak často tie videá. Tak som to na svoj tak spravila, požičala som si okuliare a dala moju žiltovku z Chorvátska, som si kúpila. Samozrejme Slovensku, mám tu sestru, je ju vidno v zrkadle. Počkaj tu. Nevím to ukázať. No proste je tu sestra. Hoď. A dobre, unboxingnem si prvé, na toto sa vás teším, ono je tá krabica tak divno. Ono je to z kolotočov a prepravovali to dlhú cestu z bohu jakej krajiny. Celkom fajn. Takže, počkaj, ono tam, neviem, aký tam je obal, ale bojím sa toho, že tam, hej, povedz mi, či je tam priesvitný obal. Či? Rýchlo, nebudem tu čakať. Áno. Je tam priesvitný, je do toho vidno? Počkaj. Není presvietný. Takže nevidíš toho labubu? Nie, nevidím. Dobre, tak môžem sa na to pozrieť. Dúfam, že tam nebude tá kartička. Je v tom... už som to videla, není dobré. Otvoríme podľa hmaku, neviem. Máme tu tieto možnosti. Toto všetko a toto je secret, akože ho vidno. Ale secret si neželám. Neľúbi sa mi. Áno, je to secret. Je to tu napísané secret. Ale to je jediná kolekcia, ktorá sa mi nepáči. Toto. Tento plišák je odporný. Ináč to labubák pekný, len ten plišák je odporný. A najviac by som chcela asi tohto. S donutkou, ten je zlatučký. A s otvorenými očami, asi s týmito srdiečkovými. Tento je zlatý ešte. A moja sesternica má tohto. S týmto koktelovým pitím. A ideme otvárať. Ja sa strašne bojím, čo v tom je. Dúfam, že to bude voľaký normálny. Ja mám akože, ja by som chcela strašne voľakého secret, ale už máme
je secret. No. Nie toto prosím. Môj Bože. Bojím sa. Jaké to je zlaté. Ešte Ježiš. kokosového. S kokosom, pičku. Ten je zlatý. Pozri, aký ťa prívesok. Ten je úplne zlatúčky. Také hnedúnky. Cool, Ale cool. aké pekné oči a také zlaté. To sa mi páči, to si asi zoberiem, lebo ideme ešte na taký jeden koncert, ale o 9. večer. Máme taký koncert, to je za 15 minút. Takže Švihni sa. toto si idem odložiť. Tak choď voľakam inám. Takže toto si idem zatiaľ odložiť a ideme na toho druhého labubaka. Nevím, na balkón napríklad. Fakt, no dobro. Dám to zatiaľ do toho sačika. Počkaj, ešte tu mám volačo. Aha, ešte takéto drevené srdiečka som dostala, sme si kúpovali takého ešte grúta a Ujo nám dal k tomu srdiečka, takže to vyťahnem. Dobre, náramok si dám na ruku. Dobre, studí. A ideme na toho druhého labubaka. Počkajte, otvorím vás. Dobre, chod. Čo padlo? Dobre. Náramoček, pekný. Ideme na toho druhého fejkového labubaka. Prosím, nehejtite, ja som nevedela, čo kupovať. Ja som sa nepozerala, túto kolekciu nemám, vybrala som takto, zobrala a nedopadlo to dobre. Takže na budúce sa budem pozerať. A fajn celkom, aj to tu do toho hodím, keď už tu mám ten sačik. Fú, dobre. Povieme si možnosti. Samozrejme, v živote som nevidela Secreta, ale asi by som ho chcela. Neviem, aký je. A keď už, tak tohto modrého, alebo bieleho. Tie sú pekní. Ale možno ešte tohto takého fialového. Ale strašne sa bojím. Počkať. Secret je tmavo-hnedý. Z tejto kolekcie je tmavo-hnedý a z druhej kolekcie je tmavo-hnedý a z inej kolekcie je taký iný. Taký dlhový. Povaha mapu sa bojím, netuším, ale vím, že stojí. Tak to je dobré znamenie. Dúfam, že má v tej nohe tú blbosť. Asi má, áno, dobre, takže nebude to až tak zle. Ideme otvoriť, nepozerám sa, nechcem to vidieť. Mám zavreté oči. Vím, že mi nemôžete veriť kvôli tomu, že mám okuláre, ale... To sa bojím. Ježiš, ale aj ten je zlatý. On tu nemá kolečko? Dobre, vnútri. Dobre. Ale aký je jemnúčky, to vy nemôžete ani cítiť, ale strašne jemnúčky, hebučky, také zlatúčky. Ja som si ho vždycky chcela chytiť, aký je zlatý. Nevadí, dám si na to kolečko. Ja aj dúfam, že áno, ešte zajtra pôjdeme. Akože oni sú tu celý víkend, ale zajtra máme po obede oslavu, tak len do obeda pôjdeme na kolotoče. Ale on je rozpáraný. To budem musieť zašiť. Ale nevadí, je taký zlatúčky. Akože chcela som všetky možnosti, ale nevadí. Zajtra si dúfam, že ešte kúpim jedného. Mne sa strašne páčia tie možnosti. Proste tí labubáci sú strašne pekní. Už ich mám... Boh, kde sú? Nevím, ale mám ich strašne veľa. Mám z jednej, z druhej kolekcie, potom mám z tretej kolekcie, štvrtaj, toto je 5., 6., ale 6 labubakov, 7, 8, ale 8 labubakov mám. Musím to zrátať, neviem, kde ich mám všetky. Musím to nájsť a zrátať to. A dobre, to čo som nechcela. A potom vám dám vedieť. Dobre. Takže týchto dvoch labubakov, ja som s tým celkom fajn spokojná. Sú pekní, až na toto, že toto je fejkový. Tento by mal byť rilkový, netuším, ešte som nepozrela overenie. Nemá to v tej nohe, takže je fejkový, nevadí. A ešte je aj deravý. Ale tento je zlatúčky taký. Obidva sú strašne jemnúčky. Do krabice vrátim naspäť ten obal. A
A ešte si dám ten náhrdelník, ideme na ten koncert a ten koncert začína o 8 minút. Takže kým tam ešte prídeme, takže ja už asi aj pomaličky sa pôjdem obliec, nachystať. Dneska sme boli na tých kolotočoch, takže som nachystala len ešte dochystať voľaké úpravy. To bude podľa mňa malé, ale uvidíme. Počkaj, volá, čo tu mám. Dobre. Moja sestra tiež natáča, ale nie na YouTube, lebo ešte mala. Ona mala YouTube kanál, ale natáčala tam divné videá. Také no. Ako neboli divné, ale bola ešte malá na to. Akože mama jej to dovolila natáčať chvíľu. Ale proste bola tam také divné videá, tam pridávala. Nevidím na to, lebo mám tam mavé okuláre. Ťažko sa na to pozerá. No, nevadí. Dáme také zlatučky. Mali tam ešte aj Angelu, ale toto sa mi neľúbi. Takže beriem si Stitchov, beriem si tohto, Pokémonov, beriem si toto. Ja to tu idem upratať a vidíme sa u ďalšieho videa a čaute!